Túto ingredienciu by ste v lievancoch nečakali, no nemôže v nich chýbať. S jedným balením krémového tvarohu zmiešajte jemný olešnický tvaroh. Dôkladne premiešajte a pridávajte postupne med. Takto pripravenú plnku dajte vychladiť. Cesto na lievance vytvoríte jednoducho zmiešaním 150 g hladkej múky, jedného vajíčka a 100 ml mlieka. Vymiešajte si husté cesto, do ktorého nakoniec pridajte ešte štipku soli. Na panvici nechajte rozohriať maslo. Keď bude teplota panvice dostačujúca, pridajte jednu naberačku cesta, uložte naň olomoucký tvarôžtek a opäť nalejte cesto. Pre intenzívnejšiu chuť olomouckých tvarôžkov odporúčame zvoliť nevyzreté tvarôžky s tvarohovým vnútrom. Na rad prichádza vrstvenie lievancov s tvarohovým krémom. Nezabudnite na ovocie, my sme si zvolili jahody a čučoriedky. Nešetrite ani tvarohovým krémom, ktorý zjemní lievancové cesto a dodá mu skvelú chuť. Hotové lievance prelejte sladkým medom a posypte vlašskými orieškami. Kombináciou olomouckých tvarôžkov a olešnického tvarohu si pripravíte skvelú zdravú večeru.